Zabudol som ešte v ďalšom videu povedať, Anže Kopitar číslo 11, tiež mu bolo dané to číslo, nevybral si ho. Som myslel, že kvôli tomu, že bol v prvom kole 11 draftu, takže preto bola 11, možno sa tak Los Angeles rozhodli, takže mu pridelili také číslo. Dneska bude to ťažké na rozprávanie, bude to zložité na rozprávanie, ale bude to niečo neuveriteľné, lebo koľkokrát sa stane, že sa dvaja Slováci stretnú vo finále Stanley Cupu. Áno, v minulých videách som vám hovoril niečo o Stanley Cupe. Ak vyhráš jedenkrát Stanley Cup, dvakrát, trikrát, všetko je super. Už len, že ho raz vyhráš, ten Stanley Cup, je niečo neuveriteľné. A dneska by som vám rád predstavil dres klubu, ktorý ja mám strašne rád kvôli Jaromirovi Jagrovi. A tento dres je Pittsburgh. Môžete vidieť, že to je z finále Stanley Cupu z roku 2009, kedy Pittsburgh získal Stanleyho pohár. Stále ešte neviete, koho dres mám v rukách, aj keď som išiel trošku hore-dole, ale číslo žiadne vidieť nebolo. A ako by som to opísal? No, tento dres patrí Satanovi, alias Miro Šatán. A jeho dres z finále Stanley Cupu z roku 2009, ktoré hral proti Detroit Red Wings, ktoré Pittsburgh vyhral. Samozrejme, trošku sa odkloním od toho finále. Miro Šatán je 6. najproduktívnejší Slovak v NHL, čo sa týka bodov. A odohral 1050 zápasov v NHL, dal 363 gólov, nie paragraf 363, ale 363 gólov, dal 372 asistencií a dokopy 735 bodov. Má teda Stanley Cup z roku 2009 z Pittsburgh Penguins, má zlatú medailu z majstrovstiev sveta so Slovenskom z 2002 z Göteborgu a keby vyhral olympiádu zlatú, tak patrí do Triple Gold klubu. Takže ešte raz ukazujem vám dres Mira Šatana z finále Stanley Cupu proti Detroit Red Wings. Ďakujem Tomášovi, ktorý mi ten dres zapožičal, aby som mohol urobiť toto video. Ach, bože môj, Pittsburgh, ja mám strašne rád Pittsburgh, mám strašne rád Jagra, neviem to ináč povedať, ale Tomáš, díky za dres, ja viem, že je tvoj a dúfam, že jedného dňa bude môj, ale asi nie, pretože toto patrí medzi základnú zbierku Tomáša. Ja som fakt vďačný za to, že mi ten dres požičal na natočenie tohto videa a neviem, ako mám pokračovať ďalej, lebo je to také komplikované, ale skúsim to. Takže finále Stanley Cupu 2009 Pittsburgh versus Detroit Red Wings a tu môžete vidieť finálový dres z Detroitu a patrí komu inému ako Marianovi Hossovi. Marian Hossa prešiel tú sezónu do Detroitu z Pittsburghu a Pittsburgh získal titul, teda respektíve Pittsburgh vyhral Stanleyho pohár. Čo je fascinujúce na tomto drese Mariana Hossu, má tu citát z Biblie, ja vám to trošku takto zaostrím, aby ste to mohli vidieť. Je to tam brutálne našité, je to neuveriteľné, to sú také detaily o dresoch, ktoré málo kto vie, pokiaľ ten dres nedrží v ruke. Keď som chytil tento dres prvýkrát do ruky, v nemom úžase som zostal, pretože Detroit má fakt jedný z najkrajších dresov, jednoducho ten dizajn sa mi páčil, vždy sa mi páčil Detroit dres, aj keď som fanúšik Pittsburghu, ale dresy NHL sú fakt niečím výnimočné, fantastické. Čo chcem povedať, že sa vám dostane jeden dres do ruky, nejakej hviezdy je už niečo neuveriteľné a keď sa vám dostanú dva dresy z jednoho finále a ešte aj Slovákov, niekedy, ako sa hovorí, a ja strácam reč. Čo by som chcel ale povedať o Marianovi Hossovi, takže ak vyhráte jeden Stanley Cup, je to super, je to fantastické. Ak vyhráte dva Stanley Cupy, je to tiež fantastické. A Marian Hossa má tie Stanley Cupy 3, všetky má s Chicagom, je to z roku 2010, 2013 a 2015. Bol 12 v drafte v NHL, je to druhý najproduktívnejší Slovák v NHL po Petrom Šťastnom, má odohratých 1309 zápasov, z toho 525 gólov, 609 asistencií a dokopy má 1134 bodov, ktoré nazbieral. Je to veľká legenda hokeja, povedal by som, že Hossa Family majú trademark na hokej, lebo
aj s bratom hral a jeho otec bol tiež aj tréner reprezentácie, aj tréner Trenčína, čiže Hossa je taký trademark na hokej. Čo by som povedal, áno, jeho postihla taká choroba, proste mal problémy s kožou, čo sa týkalo oblečenia. Ja sa vlastne nedivím, pretože tie dresy a všetko okolo toho umelé vytvorené sa divím, že to nemá oveľa viac hráčov dneska, v dnešnej dobe. Ale fakt som strašne rád, že som mohol držať dva fakt brutálne hodnotné dresy. Povedal by som, či hodnota tých dresov je nevyčísliteľná. Už len z toho dôvodu, kto má rád slovenský hokej a kto sleduje NHL, aby sa mu dostali do rúk dresy obidvoch mužstiev, poviem z jedného zápasu, respektíve z jednej série, je niečo neuveriteľné. Takže toto trošku Tomášovi závidím, že v jeho zbierke sú tieto dva dresy. Budem pracovať na tom, aby jedného dňa mi Míra Šatana pustil, ale to sa musíme stať strašne veľmi dobrými kamarátmi a viem, že sa to nikdy nestane, ale tak človek nikdy nevie, jak sa hovorí, jeden mienil, skúsil, uvidíme. Takže Pittsburgh, finále Stanley Cupu, Miro Šatan a Detroit Red Wings, finále Stanley Cupu, Marian Hossa. Čo viac k tomu dodať? Už len to, že som mal možnosť držať tie dresy, vidieť ich, pofotiť si ich a natočiť o tom video, je niečo, čo neviem opísať. Snažím sa svoje emócie skryť na tom videu, aby to video bolo také proste... malo to nejaký zmysel, malo to nejaký fakt, ale pre mňa ako fanúšika, pre mňa ako malého chlapca, ktorý som tých chlapcov sledoval v telke, tie Stanley Cupy som pozeral na Nova Šport a na iných kanáloch, vám môžem povedať, že sa mi dostanú do rúk takéto dresy, by som nikdy ani v tom najbláznivejšom sne by sa mi také niečo nesnívalo. Áno, určite by mi niekto teraz povedal, že tak dres Wayna Gretzkyho, Marka Messiera by si nechcel držať? Určite chcel. Pre mňa by bol samozrejme fantastický dres Jaromíra Jagra hraný z jeho éry z Pittsburghu. A ešte odbočím od témy, respektíve poviem jednu vec. Keď vyhráte Stanley Cup, keď prídete do NHL, prvé 2 roky vyhráte Stanley Cup, je to fantastické. Ja verím tomu, veľa kníh som čítal o NHL, veľa kníh som čítal o Jagrovi a on by tiež chcel ten Stanley Cup vyhrať aj neskôr, pretože vtedy tam bol ešte mladý, mal okolo seba hráčov ako Lemieron Francis, Larry Murphy a vyhral Stanley Cup pomerne veľmi mladý a ja si myslím, že keby niektorí hráči vyhrali Stanley Cup na sklonku svojej kariéry, že už budú končiť, je to pre nich niečo fantastické. A čo ma najviac mrzí na hokeji, že bojím sa toho, že neviem, či sa ešte niekedy dožijeme doby, kedy budú dvaja Slováci hrať v NHL v finále Stanley Cupu. Dúfam, že to nebolo naposledy, dúfam, že sa to ešte niekedy udeje. A čo sa musí udiať v našom hokeji, ťažko povedať, len myslím si, že už nebudeme mať takých hráčov, akých sme mali. To je Marian Hossa, Miro Šatan, Marian Gáborík, Peter Bondra, Palo Demitra, Žigmund Pálffy, Chára, Štimpel, Tomáš Tatar, ktorý ešte v NHL je. A uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Ja verím tomu, že sú to není posledné 2 dresy, ktoré držím z finále Stanley Cupu nejakého Slováka alebo Čecha. A verím, že toto video nakopne pár zberateľov k tomu, aby začali minimálne točiť videá alebo minimálne zdieľať svoje informácie a rozširovať tú komunitu, lebo tá komunita v Amerike je obrovská komunita zberateľov hokejových dresov a v Európe je zase veľmi veľká komunita zberateľov futbalových dresov. Ja si myslím, že tieto dve komunity by sa mali navzájom podporovať, mali by sa navzájom zdieľať informácie. Ja ďakujem Tomášovi, ktorý mi poskytol tieto dresy do videa a verím, že to nie sú posledné dresy, ktoré budem natáčať z jeho zbierky. Určite natočím ešte ďalšie, máte sa na čo tešiť. Ďalšie video už samozrejme bude zase opäť o futbale a ja verím, že sa vám toto video ľúbilo. Prosím, dajte odber,
Čo je najdôležitejšie pre mňa? Prosím, komentujte, pýtajte sa otázky. Ja si niektoré veci dohľadávam. Samozrejme, nie všetko vždy viem z hlavy povedať. Tie informácie ja dohľadávam, ale je dobré, keď niekto niečo vie viac ako ja a ja budem rád, keď sa dozviem tiež niečo nové od ľudí, ktorí sú zberateľmi, ktorí sledujú ten hokej viac do hĺbky ako ja, pretože ja sledujem viac futbal do hĺbky. Prosím, komentujte, odberajte, sledujte a zabávajte sa. To je najdôležitejšie. Ahojte. A ešte veľmi jedna podstatná vec, začnite zbierať dresy, futbalové dresy, hokejové dresy, akékoľvek dresy, staňte sa zberateľom, lebo ako sa hovorí, cesta 1000 mil začína prvým krokom, tak nech máš prvý dres doma čo najskôr. Ahojte, držte sa a teším sa na ďalšie video.